Takže, toto je moja ďalšia skúška rekorderu Zoom H1, ktorú sa opäť pokúsim spojiť s videom. Opäť ukážem, ako to znie zvuk z originál z foťáku a ako znie aj zvuk z tohto rekorderu. Myslím si, že teraz sa mi už podarilo trafiť nastavenie hlasitosti, pretože pri včerajšom teste vonku som zabudol si tento malý detail skontrolovať a nahrávka bola strašne potichu. A čo nebolo teda boh ako dobre na zvukovú skúšku, aj keď som to robil veľmi narýchlo, takže to vyšlo tak, jak to vyšlo. No a myslím si, že zvuk je čistý, teraz na sebe nemám sluchátka, takže neviem, čo rekorder nahráva, ale dúfam, že to je veľmi dobré. A už za chvíľku sa to pokúsim zase spojiť a uvidíme. Môžem aj povedať niečo hlasnejšie, hovoriť niečo potichu, hovoriť vyššie, hovoriť hlboko. Tak dúfam, že to niečo nahralo a poďme si to vyskúšať. Takže, toto je moja ďalšia skúška rekorderu Zoom H1, ktorú sa opäť pokúsim spojiť s videom. Opäť ukážem, ako to znie zvuk z originál z foťáku a ako znie aj zvuk z tohto rekorderu. Myslím si, že teraz sa mi už podarilo trafiť nastavenie hlasitosti, pretože pri včerajšom teste vonku som zabudol si tento malý detail skontrolovať a nahrávka bola strašne potichu. A čo nebolo teda boh ako dobre na zvukovú skúšku, aj keď som to robil veľmi narýchlo, takže to vyšlo tak, jak to vyšlo. No a myslím si, že zvuk je čistý, teraz na sebe nemám sluchátka, takže neviem, čo rekorder nahráva, ale dúfam, že to je veľmi dobré. Už za chvíľku sa to pokúsim zase spojiť a uvidíme. Môžem aj povedať niečo hlasnejšie, hovoriť niečo potichu, hovoriť vyššie, hovoriť hlboko. Tak dúfam, že to niečo nahralo a poďme si to vyskúšať.